Konečne dorazil inteligentný multimeter 6. generácie odolný voči popáleniu. Väčšina ľudí nevie, že ide o 4. a zároveň 5. generáciu. Táto nová generácia, ktorá vychádza z predchádzajúcich verzií, integruje testovacie káble s meracím prístrojom. Jedným dotykom sa zapne a rozsvieti podsvietenie. Dlhým stlačením pravého tlačidla sa prepne do režimu baterky pre pohodlnú údržbu v noci. Merajte kontinuitu poistiek bez prepínania režimov, priamo merajte diódy, priamo merajte rezistory, priamo merajte kondenzátory a rôzne súčiastky. Merajte jednosmerné a striedavé napätie priamo bez prepínania režimov a uložte si aktuálnu hodnotu napätia. Jeden testovací kábel dokáže rozlíšiť fázové a neutrálne vodiče. Ak je vodič pod napätím, obrazovka bliká a zaznie alarm, ak je neutrálny, nereaguje. Môžete tiež priamo skontrolovať kontinuitu vodičov. Alarm indikuje neporušené vodiče, zatiaľ čo žiadny alarm indikuje poškodenie. Prepnite funkciu NCV, aby ste sledovali vodič pozdĺž vedenia. Zastavenie alarmu indikuje prerušenie. Jeho kompaktná veľkosť a všestranné funkcie spolu s pohodlným automatickým vypnutím, keď sa nepoužíva, sú neuveriteľne pohodlné.